A čaute ľudia, moje meno je Kaktus Boy a vítam vás u svojho nového videa. Toto video má názov #karate, keďže chodím na karate. Ako v minulom videu som hovoril. Prepáčte, chcem si kúpiť statív, len zatiaľ nemám statív, tak dávam knihy. Prepáčte, že za ten začiatok. Tak. Das better. Takže karate. #karate. Karate je vlastne bojové umenie, alebo aj martial art, ktoré je určené na sebaobranu. Je to vlastne, že tam proste neútočí, to je vlastne dobré na sebaobranu. Ja som sa tam osobne prihlásil kvôli tomu, aby keď nejaká bitka bude, alebo čo, aby som nebol terčom, napríklad šikán, alebo aby ma nebili, aby som sa vedel pri tom obrániť. Vlastne, ako ste mohli vidieť v predošlom videu, mám tu aj nálepku nášho neplodného karatistu. No ne. Proste to je náš a bude vlastne náš kokosný pajac a budeme ho volať Ujo, zapnúť svetla. Bude to Ujo. Do komentu, ako sa bude volať tento pajac. A pokračujeme. Vlastne, ako som hovoril, je to martial art, to znamená bojové umenie, v ktorom sa je určené na sebaobranu. Vlastne využívajú sa tam vlastne takto, proste udierače, všelijaké bloky, všeličo sa tam proste využíva. Existuje aj podobné, napríklad kung fu, z toho vlastne vyšlo toto karate, potom je tu činna, vlastne mám o tom knižku. Alebo viete čo, premenujem toto video na #martial arts. Využívajú sa na sebaobranu, niektoré na útok. Ja aj Jet Kundo od Bruce Leeho, najznámejšieho potom Muay Thai je, Kung Fu, všeličo proste. Patrí medzi športy, namáhavé športy. Učí vás to vlastne sebaobranu, sebadisciplínu, disciplínu, odvahu vám to môže dodať. Môže vám to dodať, čo vám to môže dodať? Už nič. Proste môžete to mať ako šport. Na olympiádoch to už nie je to vlastne konkrétne toto vymysleli Japonci, takže ďakujem im. Teda no my máme tréneri, sa mi iba nepáčia na karate, ale to nevadí. A to by bolo všetko k tomuto videu. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čauko!